Vítaj späť na mojom channeli, moje meno je Selassie a dnes tu máme tretiu epizódu z obľúbenej série Teleshop. Na dnešné produkty som čakal 3 týždne a už som si myslel, že nikdy nedorazia. Našťastie sa mi podarilo k ním dostať, aj keď už musela prebehnúť z mojej strany nejaká e-mailová komunikácia, ktorá nebola úplne príjemná. Ak sa ti akýkoľvek z dnešných produktov bude páčiť, určite hoď like na videjko a ak si tu nový, daj odber, pretože mi to veľmi pomôže. My môžeme ísť na 3 ultimátne produkty z internetu a z televízie. Prichádza leto, už je vonku dosť teplo a ten, kto nemá klimatizáciu, sa potrebuje nejako schladiť. A keďže ochladzovač vzduchu Arctic Feel bol úplne na hovno, mám tu pre vás úplnú novinku Chill Feel. Toto bude veľmi vtipné. Poďme si pozrieť video. Takže sú to nejaké 2 ventilátory, ktoré si dáte okolo krku. Zapnete ich a fúkajú vám chladný vzduch, viete ich nabiť pomocou USB káblu. To je všetko, to je celé video, malo 20 sekúnd. Neviem, čo si mám mysleť o tomto produkte. Podľa mňa to bude rovnako debilné ako také tie ventilátoriky, ktoré si pichnete do vášho mobilného telefónu a ten telefón musíte stále držať, vybíja vám baterku a fúka vám vzduch do tváre. Poďme si otvoriť tento produkt. Z nejakého dôvodu mi neposlali jeden, ale poslali mi 2. Čo máme zozadu na krabici? Sportswear Aromatherapy Fan. Takže to je aromaterapy. Čo znamená aromaterapy? Že ťa to akože nejako pomocou vône... To dá olejček do huby. Máme tu kábel, ktorý je neuveriteľne dlhý. To je čo? Tam sú nejaké dve veci, ja neviem. Fú, kamarátku. Takže, toto je ono. Vyzerá to jak slúchadlá, že to môžem takto nosiť a počúvať mŕte hudbičku. Let's go. Nasmeruješ si to rovno do ucha a nosa, aby ti prechladlo tento trojcípy nerv, ktorý máš v gebuli a rovno môžeš ísť na noso, krčno, očné oddelenie, kde budeš plakať. Z tejto strany máme vstup na nabíjanie a na ľavej strane máme vypnutie, zapnutie a dokonca aj svetlo, takže to je ešte aj podsvietené. Čiže ty si to otvoríš, dáš tam túto nasiaknutú vec a potom to zatvoríš. To smrdí jak tie voňavky, keď na polievačku ideš, vieš, babku ošplíchať. Máme to tam a myslím, že to môžeme ísť otestovať. Jane, povedz mi, koľkokrát za deň máš chuť si osviežiť len tvár, nič iné? Výborne, Jane, ďakujem ti za tvoju odpoveď. Presne pre teba a pre kohokoľvek iného, ktorý toto vyžaduje, tu máme dnešný prvý produkt. Máme na každej strane 2 ventilátoríky, nad ktorými sú 2 okrúhle vatičky napustené nejakým parfémom, niečím voňavým. Budeme dúfať, že to nie je nič otrávené. Vôbec to nezavádza, môžem pri tom robiť akúkoľvek činnosť. To je neuveriteľné. Nič nie je lepšie ako 2 bzučiace ventilátory, ktoré vám fúkajú studený, smradlavý, parfémovaný vzduch rovno do ksichtu. Ja si chcem vychutnávať svieži vánok do svojich očí a nosa. Tu má normálne RGB podsvietenie. Predané, kupujem 100 000. Toto je môj nový biznis, selassie.shop. No, daj si to tak. Čo hovoríš? Prečo to smrdí? No, lebo tam, hovorím, tam sú to také... To je ako keď babka si kúpi parfém v takom obchode z Ázie. Slzia mi oči z toho. Jane, koľko bodov dávaš tomuto aromaterapii vynálezu? Nula. Som rád, Jane, dávaš tomu nula. Ja tomu dávam... Dám tomu 3 body. Robot... Aktuálne prerábam byt a veľakrát sa mi stalo, že som musel odšrobovať alebo zašrobovať nejaký šrobík, nejaký vrut a musel som meniť nástavce na akumulačnú vrtačku a tak ďalej. S produktom Gator Grip, čo je univerzálny kľúč na čokoľvek, bude tento problém už minulosťou. Je to vec, ktorá sa hodí každému domácemu kutilovi. Uvidíme, čo všetko tento ultimátny kľúč zvládne. Potrebujete kľúč 10, 11 alebo 12? Už nemusíte. Tomu ver! Všetko, čo potrebujete, je Gator Grip.
Vynikajúci kľúč, ktorý použijete na viac ako 1000 rôznych skrutiek a matíc. Bez ohľadu na veľkosť a tvar skrutiek, matíc či hákov, pre takmer všetky tvary a veľkosti. Gator Grip drží pevne a robí svoju prácu ľahko a rýchlo. Ak toto bude fungovať presne tak ako v reklame, kde týpek normálne všetky šroby sveta, ktoré našiel, zašroboval jedným jediným nástavcom, tak klobúk dole. Gator Grip nahradí celú sadu náradia a zmestí sa vám do vrecka. Tajomstvo je v zaťahovacích oceľových valčekoch, ktoré sa prispôsobia takmer akémukoľvek tvaru a veľkosti. Myslím si, že to nemusíme ani ďalej pozerať. Poďme otvoriť Gator Grip. Testovanie tohto Gator Gripu bude naozaj veľmi zaujímavé. Krása! Vôbec sa to nevolá Gator Grip, volá sa to DZT Tools. Prečo? Oni reklamujú item, ale príde mi úplne z inej značky. Tu si to odbalíme. Pribalili nám k tomu aj rúčku, kam ten nástavec dáme a potom môžeme buď šroubovať, alebo z druhej strany odšroubovať. To určite každý majster pozná. Nástavec Gator Grip, nesmie chýbať u žiadneho chlapa. A takto si ho len dal do vačku týpek a išiel. Kámo, kde máš svoj Gator Grip, čo? Kde ho máš? Potrebuješ zaskrutkovať niečo? Neboj sa, bráš. Mám tu Gator Grip. veľká kvalita. Neviem, či náhodou toto sa nepokazí po prvom šroube, lebo to je úplne... Myslím, že môžeme ísť túto šikovnú vecičku podrobiť podrobnému testu. Podrobiť podrobnému testu? Jane, máš doma chlapa, ktorý neustále hľadá to správne náradie? To je pravda, lebo máš doma mňa a ja vždy viem, kde čo mám. Ak nejaká z vás má doma chlapa, ktorý proste stráca v kuse veci, je tu pre vás multifunkčný kľúč s hlavicou, ktorú si kľudne strčíte do vačku. Pripravím si tu svoju pracovnú nohu. Ako môžete vidieť, mám tu rôzne šrouby. Mám tu veľký, dlhý, malý, menší, najmenší. Mám tu hák, mám tu takéto divné ucho, alebo čo to je. Začneme týmto malým, hej, dám. Máme tak. Výborné. Aha, tak vyskúšam to tu. Aha. Krútim tým, vidíš? To nebolo vôbec v pláne to zlomiť odtiaľ. Šmíka sa to, drží sa to úplne zle. Zašroboval som to. Čo ja mám také skúpené nervy na túto výbranú vec. Čo robíš? Tak a k sebe. Od seba k sebe. Ale to sa s tým nič nestalo. My našťastie máme aj nástavec na akú vŕtačku. Absolútne nič sa nestalo. No pre Boha, to je strašne nebezpečné. Pičina vôbec to nefunguje a sú to vyhodené peniaze. Radšej za tých 11 eur by som si kúpil sadu šrobovákov. Fanúškovia na Instagrame mi poslali tieto topánky, ktoré sa volajú že Strongon. Ono by to mali byť akože bezpečnostné tenisky. Takže sú ohybné, sú komfortné, sú ľahké. Tu si týpek rozbil tehlu kladivom od špicu tenisky. Bez problémov. Neexistuje, že normálne dupne plnou silou na klinec a on sa ohne. No neviem, ja týmto veciam moc neverím. Vystužená predná časť s oceľovou špičkou. Kúpila som ho manželovi do práce a je veľmi spokojný. Mám domácu dielňu a sú veľmi užitočné. Kúpila som ich manželovi, ktorý má problémy so spotenými nohami a dobre na nich reagujú. To sú proste zle preložené recenzie, ktoré napísal nejaký bot. Poďme si ich otvoriť, vyskúšať. Dúfam, že som trafil veľkosť. Môžeme ich podrobiť testu rovnako ako v reklame. Ty kokos, kamarátko. Tak toto ma normálne vrátilo na miletičku, keď som si tam išiel kupovať halovky na telesnú. Má to oceľovú špicu. Sú aj pomerne ľahké, takže spĺňa to všetko, čo tam bolo napísané. G-Fashion. Young G, Young Blood, my homies in the hood, let's go. Kokos, rovo, sadli mi normálne jak uliate. Aké sú, zistíme, keď ich otestujeme. Jane, koľkokrát si už bola na stavbe
a tvoj gumácky kolega nechal dosku plnú klincov len tak položenú a ty si durch stúpila, rozbila si si celé chodidlo a musela si ich doktorovi na amputáciu nohy od kotníka nižšie. Aspoň raz, Jane, mi odpovedz normálne na otázku. Jedenkrát, to je to všetko, čo od teba vyžadujem. Presne preto, Jane, tu mám pre teba ultra super Fashion G tenisky. Ja sa idem obuť do mojich nových črievic. Nevyzerajú zle tieto črievice? Pozor, Jane, je dosť pravdepodobné, že to vôbec nebude fungovať a rozbijem sa tu jak pes. Skočím takto do šikma, hej. Utekám pred dažďom. Pomoc! To moje špičky sa mi zastavili. No. Dobre, nebudem už testovať šmiklavosť. Poďme von s týmito teniskami. Máme tu tehlu, ktorú si pustím z výšky na špicu mojej nohy. Ďalej tu máme túto dosku, kde sú šróby. A potom tu máme ešte bejzbalovú pálku. Bude to krása. Budem od teba potrebovať, aby si celou váhou dupol na... Ne, srandujem. Poprosím ťa, zober tehlu. Ničo ti... Ne. Poď, raz, dva, tri. Tri, dva, jedna... Je to v pohode, je to v pohodička. To je cítiť. Dobre, vyskúšame ešte bejzbalovú pálku, to bude úplne pohodinda. Tá najväčšia a najhoršia vec, ktorá sa určite mnohým z vás stala, vstúpiť na klinec, nie je nič príjemné. Ja sa na to bojím zavážiť. Dobre, som teraz celou váhou na pravej nohe. A nevyzerá to, že by sa to prepichlo. Sú tam diery? No dobre, funkčnosť tohto produktu, OK, myslím si, že to tam je. Dizajnovo nič moc, pohodlnosťou nič moc. Asi by som nechcel toto mať na nohe celý deň na stavbe. Cítil by som sa o niečo bezpečnejšie, na klzký povrch by som nešiel, ale po klincoch by som kľudne dokázal stúpať celý deň. 6,5 z 10. Myslím, že dneska vyhráva určite tento produkt. Ešte bližšie, poď, Jane, prosím ťa. Ešte bližšie, ešte poď bližšie, ešte. Ešte poď bližšie, tak. Fú, no dnes to bola riadna gumáčina, však napíšte mi do komentáru, ktorý z týchto produktov by ste si objednali, keby niekto drží zbraň pri vašej hlave a núti vás nakupovať cez internet. Ak náhodou na vás počas scrollovania Instagramu alebo TikToku vyskočí nejaké bizarné video s produktom, určite mi ho pošlite, ja sa na to pozriem a keď to bude fakt gumáčina, tak ten produkt objednám a spoločne ho otestujeme. My sa vidíme v nedeľu pri novom Weekfloku, ja idem šroubovať šrouby, búchať klince do podrážky a chladiť sa ventilátorom. Čaute! Som moc ďaleko od toho, takže iba odídem.